Natáčam. Dobre. Opa. Dobre, môžeme ísť dámo. Dámy pána, vítajte u hry 90 dní... Ako sa to volá? 90 dní noci. Tuto je moja kamarátka Rumi, volá sa Martinka. A dneska si hráme hru 90 dní noci. Asi pôjdeme iba my dvaja. Čo Martinka? Ideme my dvaja, či pôjdeme s niekým? No, či poďme viacerí, lebo zase to skápame. Ako minule, hej, tak dobre. Tak dneska si zahráme tú hru s Martinkou. A prosím, sledujte a prosím, keby ste chceli ešte Martinku vidieť, tak dajte mi lajky a poviem vám, ona miluje Global Guard, takže keby ste chceli Global Guard to si zahrať, tak povedzte, napíšte do podpisov a dajte lajky, čo najviac lajku a potom vám dám jej číslo. Dobre, už to začína. Hádam to vydržíme dlho. A ty už máš čistý obrazok. Ja mám noobský pytel. Ja mám baterku, odvieš. Prvú noc sa neráta, keď tam príde ten jeleň. Ideš pomôcť, Martinka?